Ahoj, ak si prišla na moju stránku, tak je to vlastne dôkaz toho, že by si veľmi rada pracovala ako interiérová dizajnérka. Chceš navrhovať krásne priestory a chceš premieňať svoje predstavy na skutočnosť. Zatiaľ však nevieš ako na to. Nevieš ako začať, ako to rozbehnúť, kam sa otočiť. Ja sama som bola pred 6 rokmi na tom rovnako. Urobila som si školu, mala som všetky teoretické vedomosti, ale nevedela som v praxi, čo robiť, kam sa otočiť, ako to vlastne začať. Teraz už som vlastne na tom tak, že sa mi klienti ozývajú sami a okrem návrhov a realizácií robím aj kurzy, workshopy a prednášky. Takže ak máš otázky a nevieš, ako začať, kde sa všade prihlásiť, na akých úradoch, ako si založiť živnosť, koľko peňazí to celé bude stať, čo všetko k tomu potrebuješ, aké technické zázemie a čo všetko k tomu potrebuješ kúpiť a aké vybavenie, kde hľadať prvých klientov, ako si urobiť svoju reklamu, ako sa prezentovať, ako prekonať svoje strachy, či odísť zo stáleho zamestnania, či si prenajať kanceláriu alebo radšej pracovať z domu, tak na tieto všetky a iné otázky, ešte ďalšie, ti ukážem odpovede a povediem ťa pekne lekciu za lekciou, kde si všetky tieto veci preberieme a ukážem ti veci, ktoré fungujú mne, ukážem ti aj chyby, ktoré som urobila, aby ty si sa im vedela vyvarovať. Krok po kroku si to pekne prejdeme tak, aby si sa v cieli dostala do bodu, keď si budeš vedieť založiť svoje vlastné podnikanie, v ktorom budeš robiť to, čo ťa baví a samozrejme to, čo ťa bude aj živiť. Ak ťa toto všetko zaujíma, tak si pozri ďalšie informácie tu dolu a ak máš o tento online kurz, ktorý sa študuje z domova, záujem, tak klikni a objednaj. Budem sa na teba v kurze tešiť.